Čaute, som späť a v dnešnom videu budeme idem vám ukázať jednu hru. Každý si hovorí, kde má Minecraft, vymohol sa mi. Každý zná Plants vs Zombies, ne? Plants vs Zombies, to tí Plants, nie, po anglicky sa to hovorí. Oh shit, po anglicky sa to hovorí a sme späť prosím. A určite každý zná toto. Plants vs Zombies, počkajte. To určite každý zná. Každý si hovorí, prečo sa menujem Love zombíku, lebo vieš, toto zabíja zombíkov a to znamená ako Love zombíkov, ako zabíja zombíkov. No ja už som sa dostal tu. Jedenkrát som bol na ten fog, skoro na to roof, ale my za chvíľku pôjdeme na night a už nepadá tá prd. Potom je night. Vykazuje, čo je night. Veď máte tú hlavu. A keby to bolo ťažšie, teda by tam ukazovalo horšia hlava. To je niečo tam horové. No a na chvíľku skončíme YouTube. Toto čičnáte, keď pôjdete tu, vyzerajte. Toto mám všetky trofeje, lebo je to easy ako neviem čo. A keď pôjdete tu neviete nič klikať. Ale vy na začiatok kúpite toto, to vy musíte, lebo neviem prečo nám kúpiť. A aj to som späť. Mňa zaujíma, čo toto môže znamenať. Počkajte, viete o tom, jak je toto, jak sa pozráte achievementy, nie, pár to zná. Achievementy, ale keď pôjdeš úplne dole, sa objaví čajne. Nastavte si mobil vypnite si toto, čo som si teraz vypol ja. Automatické otáčanie. To si vypnite, keď si to otočíte, sa vám neotočí. Takže to si nastavte a pozrite sa a vidíte, že tam je čajna. Jo, je tam čajna. Takže, keď to chcete späť, prídete a si to normálne, sakra, späť zapnete a bank. Keď si zapnete, je to zranda, je to dobré, nie. Teraz sa bude dlho trvať, ak pôjdem hore, takže musím to urobiť. Počkaj, musím to urobiť. To trvalo tak dlho, počkaj na chvíľu. Dobre, a je to dobrá hra. Dobre, ale nezabudnite, keď pôjdete do stredu, uvidíte, koľko zombíkov ešte zažije. Zombíku. Dobre. Keď toto chcete... Keď vy dohrajete celú hru, tak toto sa vám ukáže. Keď ste dohrali celú hru. Ale to není všetko, lebo keď dohrajete, pôjdete na sťahovanie. Napíšete, ja to radšej poviem, lebo sa ľudím. Plants vs Zombies 2. Sakra, nemám internet.
Dobre, som to vyhľadal. Čo mám kliknúť? To? Kliknete Plants vs Zombies a nájdete Plants vs Zombies, ale je to 2. Jo, a toto keď dohrajete, čo ja nejdem hrať, dohrajete si vyhrať asi celú hru. Ale existuje aj toto, čo som hral, takže aj toto musíte dohrať. A už žiadne nepokračujú. A možno jedenkrát príde ďalšie. Pripojíme sa do hry. Za vec. Sa pripojím. Počkajme. No a vlastne ani nemusím tam ísť, lebo to je všetko, že ste dajte like a odbier. A čaute. Čakra. Čaute.